Čo mi dalo impro? Impro mi dalo nezabudnutelné, ikonické momenty, mega dávku smiechu, prebudilo vo mne prirodzenosť, kopu roztomilých ľudí a v neposlednom rade to bol určite osobný rozvoj. Asi najviac sa mi impro odzrkadlilo v pracovnom živote, v ktorom som mala akýsi blok vystúpiť zo zákulisia, keďže stojím za mnohými projektami, ale bolo mi stále dobre tam vzadu, neviditeľne. A proste urobiť event pre 200 ľudí, OK, ale privítať 15, to už bola taká malá nočná mora. A prečo doporučujem prihlásiť sa na impro? Určite je to mnoho vecí. Je to poprvé, urobíte niečo pre seba. Vystúpite zo svojej komfortnej zóny, čo je mnohokrát veľmi zaujímavé. Naberiete odvahu a takú tú ľahkosť bytia, ktorú nám udupali niekedy na základnej škole. Zažijete kopu srandy a čo vám garantujem, spoznáte mnoho veľmi zaujímavých a milých ľudí. Takže neváhajte. Ja navštevujem impro už asi štvrtú sezónu a neviem sa dočkať na ďalšiu, keďže sme tam skoro od začiatku. Stretol som hodne zaujímavých ľudí, šialencov, s ktorými si vychádzam a môžeme robiť všetky tie blbosti do poslednej vôle a dychu. A strašne sa pri tom pobaviť. A potom mi to dalo slobodu pohybu a voľnosť prejavu. Zbaviť sa strachu hovoriť na verejnosti a utvrdiť sa v tom, že to nie je až také ťažké, lebo človek môže improvizovať, ako napríklad s týmto videom, ktoré sme si nepripravili, ale improvizovali. Kto neskúsi, nevie. Takže skúste a budete vedieť.